A sleduje miesto, na ktorom je sústredená krása a svadobné štýly. Na jednom mieste pod jednou strechou. Áno, a slúbila, že tentokrát bude niečo pre pánov, Daro, takže to bude pre teba. Na mňa, sem, môžeš, útoč. Presne tak, ahojte, krásne, dobré ránko. Ja už sa nachádzam konkrétne na mieste, kde ženy odložia svojich mužov. Konkrétne v Inchebe na veľtrhu Interbeauty, ktorý je o kráse, ale teda prídu si tu na svoje aj páni. A o tom už porozpráva Valéria Pernišová. Príjemné, dobré ránko. Dobré ráno, áno, v bratislavskej Inchebe sa dnes a zajtra koná veľtrh kozmetiky Interbeauty spolu so svadobným veľtrhom. A hoci obidva veľtrhy evokujú, že sú určené primárne pre dámy, tak ja musím povedať, že tomu nie je celkom tak a že si tu na svoje prídu aj páni, hlavne teda tí, ktorí chcú byť štýloví a trendy, pretože jednu z expozícií sme venovali práve im. Budeme tu mať barbershop, kde si budú môcť upraviť svoje vlasy, kde si budú môcť dať upraviť svoje brady, vyskúšať kozmetické prípravky, pretože tak ako v dámskej vlasovej kozmetike existujú rôzne produkty na podporu rastu a kvality vlasov, tak takto existuje aj v pánskej kozmetike. Ďakujem vám pekne. No my už sa teda nachádzame na mieste, kde ženy odložia svojich mužov a ja už tu vítam aj Maroša Ihnáta, ktorý mi porozpráva niečo o tom, že čo je trendy práve teraz v účesoch. Áno, je fajn, že si prestal strihať a poďme sa rozprávať. Dobré ránko. U slovenských mužov je stále populárny fade, čo znamená technika tieňovania bokov. Čiže to si stále naši slovenskí muži veľmi idú. A začínajú byť populárne dlhšie nožnicové strihy, teda hlavne tie vrchy s dôrazom na prirodzený vzhľad. Prestali sa používať lesklé produkty, skôr sa preferuje ten vrch taký nadýchaný a takisto sa klade dôraz na textúru vlasov pri tých strihoch a pri tých stylingoch. Čiže celkovo sme prešli na Slovensku aj vo svete do naturálnejších vzhľadov. Čiže už by sa mužská hlava nemala až tak lesknúť, už by to malo byť iba také, že takto som stal a takto vyzerám? Áno, malo by to všetko vyzerať veľmi prirodzene a zároveň sofistikovane, vďaka tým fejdom. Brady sa stále nosia? Drevorúbači idú? Brady sa stále nosia, stále je to vizitka mužnosti, ale myslím si, že sme išli o pár centimetrov kratšie tento rok. Ale vieš, čo by ma zaujímalo? Starajú sa o seba chlapi? Ako to tak ty vnímaš, že prichádza ich čoraz viac, alebo aký je trend? Takisto aj barbershopy vznikajú na každom rohu a takisto aj tá mužská návšteva sa ako keby dáva do lepších intervalov, že už niekedy to trvalo mesiac a teraz sú to týždeň až dva. Čiže muži sa o seba na Slovensku starajú jednoznačne viac. A keď príde k tebe nejaký chlap, tak má jasnú predstavu, takto chcem vyzerať, alebo povie, že vieš čo, Braško, nechám to na teba? Je to 80-20, 80%, že to nechá na barbera, lebo má pocit, že je u profesionála a 20% má jasnú predstavu, alebo si len refreshuje to, čo už má. Ako sa ty cítiš práve teraz v týchto momentoch, že si v dobrých rukách? Super, určite áno. Jednoznačne plne dôverujem. Chodíš pravidelne k barberovi? Raz za čas, ale áno, rád zajdem. Čiže si ten typ chlapa, ktorý sa stará o seba? Jednoznačne. Aj nejaké krémiky a takéto veci? Troška áno. Inak toto by ma zaujímalo, že aj nejaké krémiky sa používajú, trebárs na bradu alebo tak? Určite používajú sa klasické oleje na bradu, ktoré dodávajú tej brade lesk a vôňu, čo sa páči partnerkám. Aha. A či do vlasov, to je, ako som spomínal, skôr tie matné prípravky. To je nejaký poprašok alebo niečo také? Presne tak, je to objemový púder, ktorý akože dvihne ten účes a potom sa používa nejaký matný finish, vlastne nejaká pasta. Ďakujem vám pekne. No takže teraz máme chlapa pekného, upraveného, už môže svoju partnerku požiadať o ruku napríklad. Aj svadbe sa budeme venovať, tak určite ostaňte s nami, pretože sa ešte prihlásime. Ja, Miška, ďakujeme. No pre tých skôr narodených barber, to